Andersonovu noc. A co to znamená? Měsíc knihy a spisovatel Andersen napísal veľa knih. Budeme si čítať knihy, budeme mať rôzny program, teraz si navrieme záložky. Sme tu preto, lebo marec je mesiac knihy a Jan Christian Andersen bol prezývaný za kráľa rozprávkarov a preto tu budeme čítať jeho knihy. Na čo sa najviac tešíte? Lebo tu budeme spať v škole. Ja sa najviac teším na rôzne aktivity. Potom si budeme čítať a rozprávať. Rôzne! To nesmiem nikomu prezradiť. Myslel si celý prestrašený. Naozaj som ešte nevidel toľku krásu. Povedal tkáčom a po návrate zoširoka opisoval cisárovi utešenú vzorku a čarokrásne farby látky. Šiel s ním aj starý minister, úradník a celý zástup dvoranov. Efíkaní podvodníci sa horlivo skláňali nad krosnami, na ktorých nebolo ani jediného vlákna. Nuž, nevravili sme? Minister a úradník ukazovali na krosná. Presvedčení, že všetci ostatní látku vidia. Skvelé, fantastické však. A tu hop! A skákadlo šikmo poskočilo priamo do lona princeznej, ktorá sedela na nízkom zlatom stolče. Tu vyhlásil král. Najvyšším skokom je vyskočiť až k mojej dcere, lebo to je vznešený cieľ. Ale na to môže prísť iba bystrá hlava a skákadlo preukázalo, že bystrú hlavu má. Veru, že má za ušami. A tak princeznu dostalo skákadlo. Koník si sadol do trávy v priekope a rozvoňával, ako to vo svete chodí. A pritom povedal, treba mať na to telo. Treba mať na to telo. Potom zanútil svoju smutnú pieseň. A z nej pochádza tento príbeh, ktorý je možno celý trúmaný, hoci vyšiel v slači. Dve budeme mať záložky, dobre? Takže, tu na vám hodím, každý si zoberie jednu a posunie kamarátovi. Vy budete posúvať do tej strany, vy budete posúvať do tej strany. Čo? Jednu si sám zoberieš a posunieš ďalej. Ten ďalší si zase zoberie jednu. Tak. Výborné. Čo sa zvýši, to mi dáte. Cínovi vojaci. Takto zvolal malý chlapček a zaprieskal. Dostal ich k narodinám a porozkladal si ich na stôl. Vojaci boli rovnakí, ani keby si boli z oka vypadli. Dievčatko sa vzala palkami. Dievčatko so zápalkami a snehová kráľovná. Že niečo predstihne, ako keby niečo také naj, hej, navyše, také dôležité, hej, to je prestížne, také vzácne, dobre? Cena Hansa Christiana Andersena. Možno je z vás niekto získal. Budete písať pekné rozdávky. Cena sa udeluje v Dánsku, a oceneným ju odovzdáva dánska kráľovná. Viete ešte, kde vládnu králi? No, tak tam sú iní, to sú tiež takí pánovníci, ale... No, v tých severných krajinách, aj vo Švédsku, aj v Dánsku. Dobre. V roku 1988 túto cenu získal slovenský ilustrátor Dušan Kála. Čo tu je napísané? Čítame, kde to začína, keď sa to zastaví. Takže Hans Christian Andersen a teraz Medaille. Takže medaila Hansa Christiana Andersena. Ďalší. Prichádzali z
sa dookola po dĺžke navzájom sa poštuchávali prednými lapkami a ukazovali dohora a pukali od smiechu. Napokon bola to poriadna hlúposť vidieť na strope pasce a myši. Na myši. Na myši. Pasce boli na strope.